Martin, spomínaš si na nejaký tvoj špeciálny deň detí? Tak bolo ich strašne veľa, každý bol svojím spôsobom špeciálny. Tak asi najkrajšie spomienky mám na taký jeden deň detí, keď sme boli v Žiline na takom ranči vo Škerde, tam bolo strašne pekne, si pamätám. To bolo koníky a všetky taký ten piknikový svet. Sme na takej lúke sedeli, to bol strašne príjemný deň detí. Na toto sa čakalo. Ja sa z toho strašne teším, ako na Facebooku alebo všade čítam také tie komenty, že je to ešte decko a tak. Tak ja neviem, no, či teraz sa môžem chváliť, že tí dospelí, čo to tam píšu, lebo ja som hrdý na to, že som dieťa, ja si to strašne užívam, že som dieťa, pretože dieťa už nikdy viac nebudem. Si vlastne ešte len týždeň po vypadnutí zo Superstar a už si sa stal darčekom pre všetky deti na Slovensku v Modrom z neba. Ako sa cítiš ako darček? Tak ja som na to strašne hrdý, ja som v podstate aj v tej Superstar, už ako vypadol Noah, ako vypadla Celeste, tak ja som tam zastupoval tú úlohu toho darčeka, čiže takého 15-ročného chlapčeka. Mal som šťastie a padlo to na mňa a ja si to strašne vážim. Tak ja tú reláciu sledujem už strašne dlho, ešte od tých prvých vydaní. A ja si myslím, že Vilo sa v nej neskutočne našiel a že toto je presne relácia ako určená pre neho, aj keď možno tí ľudia až tak nevidia, čo je za tým, že on to je niekedy strašne tvrdé a smutné a také... Do tej televízie sa väčšinou dostanú tie najkrajšie veci a ono to nie je len v prípade Modrého z neba, ale aj v prípade Superstar, čiže asi tak to berem. Ale Modré z neba je podľa mňa jedna z najkrajších relácií, aké momentálne bežia na Markíze. Zvykneš si rýchlo na tento mediálny kolotoč, alebo myslíš, že budeš radšej, keď to utichne? Tak ono sa dá na to strašne rýchlo zvyknúť, pretože je to strašne pekné všetko okolo, ale ja som chlapec z Liptova z dediny, čiže ja nie som zvyknutý, že máme všetko na tanieri a ako sme to mali v Superstar. Ja väčšinou veci, po ktorých som túžil, tak som si musel za ne bojovať a musel som sa snažiť ich niečím si zaslúžiť, čiže toto vôbec nebolo pre mňa, ale samozrejme, že zvyknúť sa na to dá, ale nechcel by som fungovať na takom princípe, že by ma obletovalo milión ľudí a pretože ja musím mať dobrý pocit z toho, ja mám dobrý pocit, keď si spravím niektoré veci sám a v tom Superstar je to také, že sa fakt snažia čo najviac vecí spraviť za vás, to mi moc nevyhovuje. My sme vlastne vôbec tu Superstar nejak tak neregistrovali, ako keď som pred 3 rokmi kúkal minulú Superstar, nevideli sme to v telke, nemali sme na to čas, nekúkali sme tie reklamy a teraz vlastne keď som si sadol doma pre televízor v tých 5 minútach voľna, čo som si našiel, tak som videl reklamu na Gabču, Miša a Lukyho, tak som že akože jasné, že by som si s nimi zaspieval, aj som mal vybrať veľmi pekné pesničky. Ale na druhej strane strašne veľa zo mňa opadlo a mám viacej času pripraviť sa na ten taký show business kvázi, ktorom nás už nikto nebude riadiť, nikto nás nebude dirigovať a budeme mať voľné ruky a je teraz iba na každom z nás, že či do tej muziky dokážeme aj niečo dať a o to sa teda budeme snažiť v najbližších týždňoch, mesiacoch, rokoch, možno 10 ročiach.